fyziky a techniky v celkovej hodnote vyše 220 000 eur. V ďalšom projekte Elektronizácia vzdelávacieho systému regionálneho školstva sme získali k existujúcim 7 interaktívnym tabuliam ďalšiu a k tomu notebook a 20 tabletov pre žiakov. S potešením môžem konštatovať, že záujem o našu školu a tým aj počet žiakov stúpa. Počas 30 rokov lavice školy opustilo 2961 žiakov, ktorých vzdelávalo 177 pedagógov a staralo sa o nich desiatky nepedagogických zamestnancov. Mnohí z vás tu prežili svoje detstvo, naučili sa písať, čítať, počítať. Zostal tu kus vášho života, ale pevne verím, že ste si odtiaľto odniesli veľa dobrého a užitočného. Väčšie či menšie úspechy našich žiakov sú vždy akýmsi morálnym ocenením namáhavej a mravenčej práce celého pedagogického kolektívu. Nášmu pedagogickému kolektívu nikdy nechýbala chuť a odvaha do práce, čoho dôkazom je dnes rušný a tvorivý život školy, plný zaujímavých, pútavých a originálnych aktivít pre žiakov i zamestnancov, ktoré nie sú náhodné a nárazové, ale ktoré už majú svoju tradíciu a sú cielené za účelom maximálneho rozvoja osobnosti žiaka a jeho zapojeniu sa do ďalšieho života. Dnes škola žije bohatým a zmysluplným životom. Vždy sa niečo deje, vždy sa niečo hýbe. Navzdory všetkým problémom v školstve prevláda v našom kolektíve pozitívne myslenie, ktoré sa zákonite prenáša aj na žiakov. Veď aby sa žiak cítil v pohode, musí byť v pohode predovšetkým jeho učiteľ. V škole sa snažíme navodiť príjemnú atmosféru a veľa žiakov cíti, že tu nachádzajú druhý domov. Snahou nás všetkých je, aby po skončení školskej dochádzky odchádzali žiaci vzdelaní, čestní, slušní a šťastní. Aby sa ďalej vzdelávali a v záujme ich lepšej budúcnosti a uplatnenia sa na trhu práce prispeli sami svojím zodpovedným prístupom k zvyšovaniu ich životného štandardu a sebarealizácie. Nech teda optimizmus a láskavosť pedagógov ovplyvňuje a motivuje žiakov tejto školy ešte veľa rokov, pretože všetci sme žiaci, všetci sme učitelia, všetci chceme v živote niečo dokázať. A nemusia to byť práve veľké veci, ale malé, jednoduché, ktoré však robíme z celého srdca. A na záver mi ešte dovolte poďakovať sa tým, ktorí stáli pri zrode tejto školy. Tým, ktorí venovali našej škole aspoň čas svojej pracovnej kariéry, ale z rôznych príčin odišli neskôr za iným zamestnaním. Tým, ktorí od nás odchádzali na zaslúžený odpočinok, na ktorých stále spomíname. Tým, ku ktorým sa osud zachoval kruto a dnes tu nemôžu byť s nami. A preto všetkým tým skalným, ktorí dodnes kráčajú po tých istých chodbách a vstupujú do tých istých tried, ale prihovárajú sa vždy iným žiakom. A tiež všetkým tým ľuďom so šľachetným srdcom, ktorí nám fandia a nezištne pomáhajú. A samozrejme vám všetkým prítomným, ktorí ste mi venovali pozornosť. Niektorí ľudia vchádzajú do našich životov a potichu sa vytratia, iní chvíľu zostanú, zanechajú v našich srdciach stopy a my už nie sme tí, čo sme boli. Ďakujem. Dovolte mi teraz pozvať na pódium pána primátora mesta Martina Tenčajného. Vážený pán minister, vážený pán riaditeľ, milé dámy, vážení páni, milí hostia, priatelia. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne pozdravil v mene mesta Sereď, v mene všetkých poslancov a ľudí, ktorí tejto škole fandia. Myslím si, že je nás dosť a bude nás ešte viacej po dnešku. 30 rokov je dosť dlhý čas na to, aby sme mohli bilancovať. Myslím si, že pán riaditeľ to povedal veľmi pekne. Mne neostáva nič iné, len poďakovať všetkým nepedagogickým i pedagogickým pracovníkom, celému učiteľskému zboru, ktorý sa trápi mnohokrát s našimi malými deťmi, ktorý má, myslím si, že veľmi slušné a pekné výsledky a veľakrát nedostáva za to, čo by sa im prináležalo. Takže ja im všetkým ďakujem za mesto Sereď a dovolím si pánovi riaditeľovi a celému kolektívu Fandio školy
odozdať ďakovný list. Pán riaditeľ, poprosím vás. Teraz je mi veľkosťou, že môžem tu na pódium pozvať pána ministra školstva, pána Dušana Čaploviča. Pán minister, takisto je mi veľmi veľkosťou, že môžem vám poďakovať skutočne srdečne za priazeň, ústretovosť a mnohokrát rady, ktoré dostávame od vás a vašich ľudí, za priazeň, ktorú prejavujete celkové školstvu v Seredi za uplynulé obdobie a verím, že túto priazeň budeme nejakým spôsobom prehlbovať a že to školstvo pôjde stále lepšie a lepšie. Takže ďakujem veľmi pekne a príjmite aspoň malý darček od nás a takisto poďakovanie. Poprosím pána ministra o pár slov, ak môžem. No na záver asi jeden veľký potlesk pre Fandlivú školu. Vážený pán primátor, vážení páni poslanci, vážený pán riaditeľ, zástupcovia štátnej správy a samosprávy, pedagogický zbor, nepedagogickí zamestnanci tejto školy a odborní zamestnanci a samozrejme žiaci a ich rodičia. Dovolte aj mne, aby som vám čo najsrdečnejšie zablahoželal 30-tinám. Ono sa povie, že to nie je veľa, tie 3 decénia, ktoré ste absolvovali v tomto meste a dokázali ste vychovať stovky a stovky úspešných absolventov pre naše školstvo, či už stredné, alebo vysoké školy a samozrejme aj do života. Ja by som chcel naozaj hneď v úvode vysoko vyzdvihnúť prácu tejto školy, pretože ak idem na nejakú školu a v tomto prípade som prišiel do Seredi, si vyžiadam aj informácie, čo sa týka prípravy obsahových výsledkov, metodiky a samozrejme aj výsledkov zo strany inšpekcie. A musím povedať, že táto škola naozaj za tie 3 decénia skutočne si plnila svoju úlohu v oblasti vzdelávania a výchovy a vzdelávania v tomto meste. Ja, ako dobre viete, uskutočňujem isté zmeny v školstve a často sa pozerám aj trošku do minulosti a celkom prirodzene to, čo je dobré a čo bolo dobré v minulosti. To treba znovu revitalizovať a to, čo bolo zlé, to treba odstraňovať. Čo je celkom prirodzený proces a preto všetkým počúvam učiteľov, pedagógov pri mojich návštevách škôl alebo najmä na združení samosprávnych škôl, ktoré často navštevujem, kde mi dávajú riaditelia jednotlivých škôl isté odporúčania a názory, ktoré treba v našom školstve realizovať a uplatňovať. Či už v oblasti legislatívy, to znamená zákonov, noviel zákonov, či vyhlášok a nariadení, čiže nižších právnych noriem. Chcem tiež počiarknúť jednu zásadnú vec, že ja na rozdiel od mojich predchodcov nezačínam stále s vysokými školami, pretože napriek tomu, že aj strechu máme dieravú v oblasti nášho školstva, to znamená vysoké školy, treba predovšetkým začať od základného školstva a materských škôl. Ako dokážeme revitalizovať a vytvoriť dobré podmienky na našich materských školách a základných školách, taká bude mladá generácia, tak bude pripravená na stredné školy a potom na vysoké školy a do života. Považujem to za svoju veľmi významnú prioritu. Tie zmeny, ktoré postupne uskutočňujeme po dohode s učiteľmi, s pedagógmi, najmä s posilnením oblasti technického a praktického vzdelávania, ktoré sa v minulosti vytratilo v našich školách. A samozrejme aj posilnením niektorých odborov a predmetov, ktoré potrebujeme a potrebuje to naša spoločnosť. A ja sa teším aj z toho, že naše deti zisťujú takýmto spôsobom, že nemajú Pánom Bohom zverené len hlavičky a svoju múdrosť, ale majú aj ruky,
ktorí mi dokazujú svoju tvorivosť, svoju zručnosť a svoje schopnosti. Takto komplexne pripravený mladý človek môže byť úspešný v živote. A samozrejme, preto treba urobiť všetko, aby naše základné školy, a v tomto prípade aj vaša základná škola Juraja Fandliho, mohla v tejto oblasti v dobrom prostredí pôsobiť, vykonávať úlohy, ktoré vyplývajú, a nielen zo zákonov, ale predovšetkým z obsahovej prípravy našej mladej generácie. A osobitne chcem sa poďakovať všetkým pedagógom, ktorí tu začínali a ktorí tu pôsobia až do súčasnosti, pedagogickým a odborným zamestnancom tejto školy, ale samozrejme aj nepedagogickým zamestnancom a napokon aj rodičom rade školy a ďalším, a osobitne aj zriaďovateľovi tejto školy, ktorý tejto škole pomáha. A naozaj, tak ako bolo aj konštatované v úvodnom príhovore pána riaditeľa Čomaja, táto škola naozaj dosahuje dobré výsledky a má sa čím aj pochváliť. Najmä v oblasti environmentálnej výchovy, zelenej školy, ale aj v ďalších oblastiach nových technológií, nového počítačového systému a najmä zapojenia sa do nášho nového projektu od roku 2012 až 2013 Digipédia 2020. Áno, naše deti potrebujú aj nové formy vzdelávania a preto robíme všetko preto, pokiaľ sú európske financie, aby išli do týchto oblastí, aby sme podporili naše školy aj v týchto činnostiach. Ešte raz mi dovolte veľmi úprimne a z celého srdca poďakovať pánovi riaditeľovi, vedeniu tejto školy, vám pedagógom, učiteľom, učiteľkám a samozrejme aj nepedagogickým zamestnancom za to, čo robíte všetko pre prospech našich detí a detí v tejto škole. Nech v podstate múdrosť, zručnosť a športový talent na tejto škole ďalej rozkvitá pre krásu tohto mesta a pre úspešné Slovensko. Ďakujem vám veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia. Dovoľte, aby som vám prečítala list od generálneho riaditeľa sekcie regionálneho školstva Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, pána Zdenka Krajčíra. Vážený pán riaditeľ, veľmi pekne vám ďakujem za pozvanie na oslavu 30. výročia založenia vašej základnej školy, ktoré si v príjemnom čase májovom pripomínate. V súvislosti s pozvaním príjmite moje ospravedlnenie, keďže sa z dôvodov plánovaných aktivít nebudem môcť zúčastniť na vašom slávnostnom podujatí. Nakoľko vašu školu nebudem môcť navštíviť osobne, dovoľte mi aspoň týmto spôsobom pozdraviť všetkých prítomných a zaželať oslávenkyni, aby mala učiteľov, ktorí sú autoritou nielen vo svojom odbore, ale aj ľudských. Takých, ktorí popri vzdelaní dávajú žiakom príklad aj svojim osobným životom a postojmi. Zároveň želám žiakov, ktorí do školy chodia radi a ktorým nie je ľahostajný svet okolo nich. Som presvedčený, že vaša slávnosť bude mať veľmi dobrý priebeh a zanechá tie najlepšie dojmy v pocitoch všetkých zúčastnených. Do ďalších školských rokov vám prajem veľa úspechov a spokojnosti. S úctou a pozdravom magister Zdenko Krajčír, generálny riaditeľ.
časti programu sa vám predstavili žiaci 8. a 9. ročníka, ktorí zatancovali spoločenský tanec polonéza. Dlhé roky škola zaznamenáva výrazné úspechy v umeleckom prednese poézie a prózy. Sestry Mančíkové, Eva a Ema, sú toho dôkazom. Patria k mladšej generácii talentov, ktoré dokážu pracovať s umeleckým textom. Obidve sú vynikajúce recitátorky. O ich talente hovoria umiestnenia v okresných i krajských súťažiach. S ukážkou Kozliatka od Milana Rufusa prichádza Eva Mančíková, žiačka 4. C triedy. Milan Rufus o kozliatkách. Dnes tá cesta bude krátka, dnes sa ide na kozliatka. Nechcem trávu, fuj, tie slíže. Vrčí vlk a hlavu líže.
Zrazu na nej zľahka z vrchu predným zubom chytil blchu. Nepustím ťa z tejto pasce, budeš k mesu miesto rasce. Chňapol, mľaskol a už kráčal. Takto sa nám príbeh začal. Deti moje, koza vraví, nemám vody, nemám trávy, treba mi ísť na nákupy. Nevpúšťajte do chalupy ani ľudí, ani zvera. Videla som vlka včera, hľadel sem, až ku včelínu utekal si utrieť slinu. Buďte múdre, s Bohom, deti. Neboj, mama, budeme ti. Kozlietka sa v domku hrajú, kde tie, čo mu pokoj dajú. Chvíľu radosť, chvíľu bitka, chvíľu smiech či zvada britká. A buch, hlávkou medzi rebrá, ako zo živého striebra. Iba jedného sa hrozí, všetkých 7 hlávok kozích. A to sa už chytá kľúčky, skúša zvonku, potichučky. Ale darmo, len sa chlapí, a ten vlčí rozum trápi. Zabúcham, ak nevpustia ma, poviem, ja som vaša mama. Čistý hlas, noza odrha, zapadla mu slina vlhá, lebo mäsko rozvoniava. Vlčí osud, hlúpa hlava. Pozri, braček, to je tlama. Hej, tyže si naša mama, kdeže? Naša mamka milá, tá si hlások neprepila. Strať sa, ty zachrípnutý. Zahumdral vlk, život krutý. Počkaj, Pankart, ja som. Treba čosi spraviť s hlasom. Ja tým dám, a už kráča do dediny po kováča. No tak, kováč, kuj mi hrdlo, ostárlo mi časom, stvrdlo, z môjho hlasu ide hrôza. Chcem mať hlások ako koza, teda ako kozia matka. Chce sa hostiť na kozliatkách, dám ja tomu, dudre kováč. Aj sa držal svojho slova. Polož hrdlo na nákovu, urobíme bác a znovu. Tu sa príbeh pekne končí pri veselom zlatom zvonci. Lebo kováč, ktože ho vie, chcel či nechcel, nech vám povie. Kto chce veriť, nech mu verí. Akokoľvek nižšie mieril, trafil hlavu od nákovy. Bums! A bolo po vlkovi. Už si v pekle bochylový. Ako kozlietka pod horami, dočkali sa svojej mamy. Úspešnou recitlátorkou v prednese umeleckej povesti Šaliansky Maťko je Ema Mančíková. V krajskom kole sa umiestnila na 2. mieste. V prednese prózy Čaroslova získala v okresnej súťaži 3. miesto. Dnes zarecituje prózu od Ľubici Vopičkovej Ako ma tréma dostala. Ema Mančíková. Ľubica Vopičková, ako ma tréma dostala. Janka, ideš? Ozvalo sa šeptom spoza môjho chrbta. To ma jedna upozornila, že mám ísť dopredu a predniesť poďakovanie učiteľom a rodičom. Nechápem, prečo na koncoročnú slávnosť vybrala práve mňa. Ako keby nevedela, že som najháblivejší tvor vo vesmíre a v okolí. Veď som jej vravela, nech radšej povie niekomu inému. Ale ona sa cez tie svoje okuliare na mňa pozrela takým pohľadom, že by zamrzla aj ťava na Sahare. Tak som teda súhlasila. Čo som mala robiť?
Teraz je v telocvični nastúpená celá škola. Úplne všetci. Zamračený riaditeľ, matikárka, ktorá na mne sedí, Mišo z Bčky, čo sú doňho všetky baby. No aj moji rodičia. Toto bude trapas. A pred týmto davom mám akože teraz predniesť príhovor. To určite. Tak toto ja neprežijem. To, čo tu teraz prežívam, je určite začínajúci infarkt. Poobzerala som sa po telocvični, či bude mať záchranka dosť miesta, keď si po mňa príde. Papier s textom je už taký prepotený, že sa mi rozpadáva v rukách. Hrdlo mám stiahnuté. Možno sa cestou dopredu udusím a budem mať pokoj. Cestou k rečníckemu pultu mi neúde uškrn Mišo z Bčky. No dovidenia, to mi ešte chýbalo. Trasiem sa na celom tele. Je mi na odpadnutie. Rečnícky pult je už tesne predo mnou. Vydrž, hovorím si, aby som nezakopla. Milí učitelia, zakoktala som sa. Všetci žiaci, ako na povel, vybuchli do smiechu. Červen by začala stúpať od topánok až ku korienkom spotených vlasov. Snažila som sa pokračovať, no bolo to čoraz horšie. Cez smiech deciek som ani nepočula, čo hovorím. Namiesto ďakujeme za vašu podporu, som učiteľom poďakovala za ich